otca, keď som išiel na obed. Teraz si všimnite, že vlastne to je iba taká akože hračka, ale to dieťa dostane akýsi strach. Tu je rodič, tu je dieťa a tu je výchova. A vlastne to by malo nejakým spôsobom aj teším sa na výchovu. A vy už poznáte Pálka? Áno, samozrejme. Veľmi zlatý chlapec. A vy ste, koľko boli u neho v triede, iba jeden deň? Ja som sa s každým dieťaťom zoznámil a vlastne sme sa stávali. No mám tu aj veľmi pôsobivý nástroj, ktorý by mohol to tak demonstrovať vlastne len, že čo sa môže s takou pivkou odrezať. Tu ten malý trest by som chcel robiť touto malou trsteničkou. Môžete si vidieť, pozrite sa, vidíte? Pekná prácička. A tam podľa mierky toho malého trestu by bol ten švih. Viete, ja mám taký názor, že deti sú veľmi milé, ale občas, dajme tomu, že toto je vaša cena, môžeme udierať tuto po Achillových šlachách a občas aj po tej hlavke, ale to iba od toho úderu. Ide signál do mozgu, kde si to dieťa musí uvedomiť svoju podstatu vo vesmíre. Čo? Myslím, že bitkou sa nič nevyrieši. Nie, a čím sa vyrieši? Cukríčkami nebodaj? Slovom. Napríklad, akým slovom? Krv, násilie, vražda. Pozrite sa, napríklad nožníčky, a hneď to má lepší výchovný moment. Tie kliešte tam. No, to iba vyslovene ako taký odstrašujúci príklad. Nie to zvlášť nepoužíva. A čo vám moc komentku? To vám nič nehovorí? Viete, zamestnajte deti, s deťmi sa dá pracovať. Deti, keď vhodne zamestnáte, nebudú vám tu ani skákať, ani previezať, ani sa byť, nič. Len to treba vedieť. Treba sa im venovať a nie tu chodiť ako policajt. Áno, to je pravda. Možno, že keby som ich zamestnal, máme takú hru, volá sa, že ako vyzerá žaba znútra. Že by sme napríklad mohli pitvať žaby, alebo trhať chrústikom hlavičky. Či trhať chrústikom hlavičku nie, ale poznávať chrústikov kľudne. Keby ste doniesli jednotlivých napíchaných chrústikov alebo kletinky v hervári a učili ich to. Aj pitvať žabu, aj myš. Kľudne. Jurko je veľmi zlatý chlapec, ale myslím, že keď spraví nejaký menší trest, tak to zvyčajne riešim 2 údermi trsteničkou po zadočku. Čo je to? Deti sú veľmi zlaté. Veľmi, ale v nejakých prípadoch. Vedia, dokážu človeka proste až... Tak ja tiež už teda si myslím, že... Dobre. Mala byť určite. Veľmi by som vás prosila, aby ste nepoužívali tvrdších metód, než je potrebné, lebo to v takom prípade sa proti vám obrátia všetci rodičia a v danom prípade by sa to určite riešilo nie tak, že by boli odtiaľto deti poslané niekam inám, ale opačným spôsobom. Dobre. Čiže tieto výchovné metódy nie, nebudem ja vám použiť. odporúčam, môžete kričať, dať im čo len prepisovať niečo, nie sú ticho, doknúta ich môžete, ale nie takéto. Dobre. Chcem sa spýtať, že akou intenzitou môžem kričať? Môžem kričať... Pokiaľ si nezvyknú, potom si zvyknú. Čo robíš?